Vítajte na ďalšom podcaste PMU Live a ja sa veľmi teším z toho, že dnes tu môžem privítať jednu fantastickú babu, ju mám veľmi rada, Sisi Kovačovú. Ďakujem za pozvanie. Pretože ja milujem inšpiratívnych mladých ľudí, ktorí proste robia veci na 1000% a to, čo robia s vášňou, na tebe to je veľmi vidieť. Ďakujem. A každý vie, že ja milujem prírodzené efekty permanentného make-upu, mám rada prírodzené výsledky a ja keď sa pozerám na tvoju prácu, tak sa mi práve to na tom páči, že je veľmi pekná, prírodzená a proste tak si myslím, že permanent mal vyzerať. Aj keď poviem pravdu, že ja som mala o microblendingu nejaký takýto možno, že trošku iný názor, než by sa ľuďom, ktorí microblending robia, páčilo. Ale ty si ma presvedčila, že to je vyzerať aj lepšie. To je asi to najkrajšie, čo môžem počuť. Že keď vidím pekné výsledky a akože poviem, že pár ľudí podľa mňa robí ten microblending naozaj krásne, tak to si ty rozhodne. A práve preto som rada, že si tu a že si prijala pozvanie, takže sa teším. Ďakujem aj ja. A ja som veľmi chcela, aby ste spoznali, to som už povedala v niektorých rozhovoroch, ale chcela som nielen, že by ste poznali tých speakerov profesne, ale aj osobne. Trošku spoznali aj Sisi, aby ste vedeli vlastne, ako sa vôbec tomu dostala, tak ja, čiže sa budem postupne pýtať. Takže moja prvá otázka je, že z akého si ty prostredia, aké si mala detstvo a vlastne prečo si sa vôbec nakoniec rozhodla ísť do toho permanentného make-upu? No tak na začiatok, ja sa ospravedlňujem, ja sa ešte budem asi chvíľu klepať, lebo vôbec nie som zvyknutá hovoriť pred kamerou. To bude. Druhýkrát v živote som, ale no ja sa uvoľním potom. Prostredie, no ja som z Nových Zámkov, konkrétne z Andoviec, na juhu Slovenska, taká dedinka Andovce. Ja som asi z takej priemernej rodiny, takej normálnej, ale... Keď si sa takto, že keď, lebo pozorujem ľudí, ktorí podnikajú, ktorí sú takí podnikaví a vášniví, pre to, čo robia, tak sú väčšinou z takého prostredia, že napríklad niečo nemali dostatok, vieš, a teraz majú potrebu si ako keby to splniť, to, čo nemali. Áno, ale s tým ja sa asi nemôžem stotožniť, lebo ja som naozaj z takej priemernej rodiny, že my sme neboli nikdy nejak veľmi chudobní, ani veľmi bohatí. My sme boli vždy taký ten priemer, že obidva rodičia podnikali skoro celý život. Babkiny robili na poli celý život, že fakt taká priemerná, normálna rodina. Ale ničoho som nemala nejak, že menej, ani som není z nejakej chudoby, že teraz potrebujem niečo. Ale skôr to, že som asi videla tú strašnú pracovitosť doma, aj od rodičov, aj od starých rodičov, aj od každého, že oni vlastne išli bombiť celý život, furt pracovali a nejak sa to na mňa nalepilo. Že... Ty máš tú rodencu? Nemám, mám teraz nevlastnú sestru, ale nemám súrodencov. Ja som jedináčik. Celé detstvo som bola jedináčik. Víš čo, pred tebou som sa vlastne rozprávala s Katie, s Lupšinovou a tiež sme sa bavili o tom, že, a veľmi ma to zaujíma, vieš, že aké si mala, povedzme, podporu od rodičov, alebo ako si mala podporu od rodiny a celkovo, že či sa pozrie na tvoj biznis ako na biznis, alebo na niečo, že toto je vlastne kozmetika, je to podradné, alebo neviem takéto. Nie, oni sa strašne pozitívne na toto celé pozerajú a asi takto s odstupom času, už keď som dospela, po tej puberte, čo si všímam, že prečo asi robím to, čo robím a prečo som taká, že fakt chcem dosiahnuť to, čo chcem, je preto, že ja som doma vlastne nikdy nepočula tie negatívne frázy a frflanie a nikdy mi nepovedali na niečo doma, nikto z rodiny, že to nezvládneš, nechod do toho, nerob to, že to je veľa, alebo proste všeobecne to frflanie, že my, nehovorím, že my sme mali nejak veľa peňazí, my sme boli fakt priemer, ale proste aj keď boli zlé obdobia, horšie, nikdy som nepočula od rodičov proste to frflanie, jak proste čo. Teraz vnímam, že ľudia strašne dokážu frflať v živote, že strašne málo máme peniažko, proste zlý život, blablabla a potom proste iba scrollovať Facebook a nič nerobiť. Za to, že ja som práve z toho prostredia, že u nás sa nikdy nefrflalo. A to som si uvedomila iba teraz, jak som dospela, že nikdy mi na nič nepovedali doma, že proste nechod do toho a to vidno asi aj na tom, kedy som začala. Ja som sa prihlásila na kurz, tak 2500 € pomaly vysoliť za kurz, keď máš 17,5, ešte nemáš ani zmaturované. Ja som bola pred maturitou a ja som úplne náhodou našla ten kurz Fibraus, to bolo vtedy na Facebooku. A ja som sa rozhodla, že ja chcem ísť do toho, ja to chcem robiť. A ani, ja by som to asi povedala, ako už nie, ak sa na to pozerám, ale ja by som sa nečudovala, keby mi povedali, že máš 17, však ešte zmaturuješ a choď robiť niečo iné. Však čo to je proste 2500 €, ako, to je strašný risk, hlavne v tom veku, svoje peniaze také vysoké dať za to. A nie, oni ma podporili, že chod do toho, proste zvládneš to, keď to chceš robiť tak. Ale prečo permanent? Mala si také, že nevieš? Práve, že mňa ten beauty svet ani nikdy neťahal, paradoxne. Do mojich 14 rokov ja som mala kamošku najlepšiu, ktorá líčila
samú seba, aj takto kamošky, a ja úplne, že mňa to nebaví ten make-up. A v 14 rokoch došiel ten prelom, že som sa začala líčiť a mňa to strašne začalo baviť. A predtým som chcela robiť letušku. A ja som chcela robiť letušku. Alebo som chcela prekladať do angličtiny a z angličtiny, ale nikdy som nechcela robiť beauty, ma to vôbec neťahalo. A v 14 som začala robiť make-up a vtedy bol úplný prelom. Vieš, mňa veľmi zaujímavé to, že tí mladí ľudia, napríklad teba vnímam tak, Teresku vnímam tak, vieš, že naozaj mladí ľudia, ktorí ešte ani, ja vidím tieto baby v takomto veku, ktoré proste ešte majú úplne niekde inde hlavu, vieš, a ty si už nastavená proste takýmto spôsobom. A keď ťa sledujem a vidím ťa ako brutálne odvážnu babu, ktorá si dokáže povedať svoj názor, je to vec, ktorá k tebe patrí, bola vždycky si taká to bola aj ako tínedžer, ako dieťa, alebo je to také, že si to v tebe vybudovalo nejakým spôsobom? No neviem, či som práve, že ono to možno vyzerá, že som taká odvážna, že idem do všetkého, ale nemyslím si, že som práve že odvážna, lebo ja sa veľa vecí aj bojím, veľa vecí, ale ono to nie je ani že odvážnosť, ale taká tá moja vlastnosť, že ja sa bojím aj zlyhania, že ani nechcem zlyhať. A keď som sa do tohto pustila, tiež som mala hlavu hoci kde, však 18 rokov, kto má hlavu na vážnych veciach, nikto. Ale potom, keď som do toho zainvestovala reálne peniaze, ja som si nedovolila kvôli mojej hrdosti a nechcela som sklamať samú seba, že proste nedám to. Ja, aj to je, že si zainvestoval svoje peniaze, vieš, možno, že áno, aj rodičia mi pomohli samozrejme, lebo tak nemám. No tak jasné, že ale... 17,5 asi nemáš 2,5 tisíc, ale myslím tak, že... Nejakú čiastku som mala, ale proste aj som brigádovala, ale cítila som tú ťarchu, že musím to nejak dokopať do konca. A ja mám všeobecne veľakrát ten pocit, že idem do toho, keď niečo začne, musím to dokončiť, nemôžem sa sklamať. A preto asi to je také, že... A prečo práve microblading? Prečo si ostala pri tom, že vidíš napríklad iné techniky a vidím, že máš to estetično a vidím, že proste akože mohla by si kedy čo robiť, ale že tak ťa nejako zaujalo to. Je to preto, že sa snažíš aj ten mikrač trošku vyzdvihnúť? Určite áno, lebo ja som taká, že keď je na niečo veľa kydané, tak ja to chcem napraviť a ukázať, že to tak nie. A mňa ten microblading, však vtedy iné nebolo asi, nebol hairstroke veľmi zabehnutý, s tým som začala a aj ja som robila tie microbladingy, za ktoré pochopiteľne všetci nie som hrdá na to, ale postupne, jak som prichádzala na to, že ako sa to fakt robí, tak potom som videla ten nával tej negativity na ten microblading a som tomu úplne rozumela, lebo ja som videla, že fakt ako rozliate obočia, že zle, celé zle. Okay. A keď som prišla na to, že sa to dá robiť inak a je to pekné, tak mi nedalo proste prejsť na inú techniku, ale musela som vlastne to vyšpičkovať, vybrúsiť tak, aby ľudia fakt spoznali, že sa to dá robiť pekne. Áno. Hej, vidím to aj ja, že ozaj, že to môže vyzerať krásne a hlavne treba mať na to ten cít. Že ja vnímam možno, že v tom okolí ľudí, ktorí robia mikrač, možno, že sa mýlim, možno, že nie, ale zdá sa mi, že ten počiatočný náklad je nižší, ako je na strojové techniky a preto veľa ľudí začína práve s tým microbladingom a ako keby pri ňom ostáva. Ale keď pri ňom ostáva preto, že si ho vycibruje a zlepšuje, tak to je niečo iné, ako keď ostáva iba preto, aby rýchlo zarobil. Vieš, čo myslím? Áno, že ten čas, ktorý stravíš na microbladingu, je podstatne kratší, ako stravíš napríklad na hairstroke alebo na tetovaní pier. To asi však sama vieš, že možno, že to niekto berie niekedy ako rýchle peniaze, vieš? S tým sa stretávam ja. Keď prídu na hairstroke, tak povedia mi, že no ježiš, ale ja mám za ten mikrač, že za kratší čas to je tie isté peniaze. Hej, ale vieš? Toto je ten prístup, ktorý ako určite nemám rada, ale ono to robia aj s ostatnými technikami. Ako poznám, čo robia hairstroke za 30 minút. A vycalujú si veľké peniaze za to. Áno, poznáme rôzne tieto. Áno, to ako na tú prvotnú investíciu je to lacnejšie o to, že nemusíš si kúpať ten stroj. Ale ako tiež, keď to chceš robiť dobre, tak treba ísť na tie kurzy tiež, investície. No, treba to robiť preto, že to chceš robiť a chceš robiť pekne. Nie preto, aby si to mala rýchlo. A rýchlo to nejde na začiatku. Aj tak moje študentky, čo sú, tak oni niekedy 2,5 hodiny iba hľadajú tie chlopky, kde sú a strácajú sa v tom. To je normálne, ale ako keď už to vieš robiť, tak ako trvá to kratšie. A napríklad viem o tebe, že ty školíš a teda akože klobúk dolu, teda aj v tom hovorím, v tom mladom veku, že si sa aj touto cestou pustila a viem, že ti na tom záleží, na tých tvojich študentkách ti záleží a máš aj taký model toho školenia, že teda s nimi potom robíš aj tie korekcie, tak, čo je akože obdivuhodné. Ja popravde veľmi rada by som to robila, ale to časové hľadisko, vieš, je jedna vec a druhá vec je aj to, že záleží mi na tých študentkách. Ale akože je to super, že niekto robí aj takéto modely, pretože na začiatku to každý veľmi potrebuje. Hlavne ten, kto začína, rozhodne. Čo ťa na tých školeniach veľmi štve, keď vidíš akože ostatné školenia, vidíš tie študentky, tie prichádzajú, majú nejaké skúsenosti? Asi čo by si jediné odporúčila možno, že ostatným školiteľom, keď už začnú, že čo by mohli urobiť inak? No tiež asi jediné, čo máš vyslovene, že štve, je to, keď niekto školí tiež iba pre peniaze. A to vidím dosť často, že naozaj iba pre peniaze.
Naštujeme ešte, keď školia, keď ani sami tú techniku neovládajú. Ale práve to, že to nemáme nejak podchytené, že vlastne školiť môže hocikto, tak tu prichádza ten problém, že aj školí hocikto. Že neškolia len ľudia, ktorí naozaj ovládajú tú techniku a chcú to robiť preto, aby dobre naučili, ale proste ani to neovládajú, ale dajú školenia, dajú to lacno a potom na tom zarábajú, tak to sa mi nelúbi. My sa presne bavili aj s Katy, že vlastne to je taký ten problém tohto trhu u nás, že ja viem, že to vyzerá, že rýchly peniaz tie školenia, ale to úplne také rýchle nie je. Za prvé, za ďalšie, že áno, ten samotný permanentný make-up dokáže rýchlo vrátiť investíciu, ak sa snažíš, ak si akože si pracovitý je to, ale tie školenia, ono to prinášajú veľmi veľa časových nákladov. Ty to pripravuješ tak na tú študentku, ty sa potom jej venuješ nejakú tú dobu. Aj v podstate ja môžem povedať, že moje študentky povedzme sa mi môžu kedykoľvek ozvať. Ale sú niekedy také prípady, že neviem, či aj ty máš takto, že niektoré študentky ako keby nepoznajú potom tú mieru. Vieš, ja hovorím, otravuj ma, to nie je pre mňa otravovanie, ale sú napríklad niektoré veci, ktoré si myslím, že nepatria tá otázka nepatrí školiteľovi. Vieš, že sú niektoré také veci, kde mám kúpiť rukavice a kde mám také, to sú veci, ktoré si myslím, že každý normálny človek si vie vyhľadať, že na to nemusí, ale na to, aby som učila techniku, aby som učila, ako správne tetovať a ako nerobiť chyby a tak ďalej, na to som tu. Neviem, či sa s tým stretávaš ty a ako na to reaguješ. Málokrát ešte, lebo zase nemám až tak veľa tých študentov, školím, v septembri to bude iba rok, čo školím, ako je ich zo pár, ale ešte sa s tým nestretávam. Párkrát sa mi stalo, že sa spýtali naozaj takú vec študentky, že základnú, čo by som, neviem, ale potom som sa na tým zamyslela, či ja som sa nepýtala tiež, keď som bola študentka. Že ja keď si spomeniem na seba, tak ja som bola podľa mňa presne ten otravný študent. Že presne každú sprostosť som sa asi pýtala, ale no. Vieš čo, ono to zase na druhej strane, ten trh toho školenia u nás je taký, že začalo to vlastne s Fibros, že ponúkajú teda tie rôzne, akože ako veľká korporácia si môžu dovoliť robiť to, aby mali aplikácie, aby mohli s tými ľuďmi robiť ten, ja neviem, čo to majú Craft Master a takéto, čo je super. Ja stále hovorím, že začni nejakou akadémiou, pretože tam dokážeš akože dostať veľmi veľa takýchto vzácnych informácií a tú podporu. Ale napríklad my sme také nikdy nemali, vieš, že by nás nejaký master, že by nám vôbec odpísal na nejakú správu, alebo že by vôbec so mnou konzultoval nejakú moju prácu. Aj to, že niekde je napísané podpora niekoľkomesačná, potom v realite je inde, že tak není. A ono tiež závisí, že aká podpora, vieš, že kto akú podporu potrebuje. Lebo podpora podľa mňa v rámci techniky je super, to by tam malo byť. Ale podpora taká, že niekedy sme psychickou podporou tým študentom. Tak to... Aj to je fajn síce, ale niekedy máš sama robiť čo so sebou. Áno, tak áno. Áno, to je taká psychológia, že mám čo robiť sama so sebou ešte. Čo radšej robíš? Školíš, ale máš klientky? Rada to striedam. Aj napríklad radšej tetujem za deň jedny pery, jedno obočie, lebo nemám rada ten stereotyp. Ale na tých školeniach som oveľa viac vyčerpaná, keď sa to skončí. Ja niekedy skončím a neviem, ako sa volám. Minule som si v Tesku po školení nablokovala svoju bagetu, čo som už mala predtým v ruke. A iba mi SBS-ka hovoril, že slečna, s tým ste prišli. A že ja neviem ani, čo je. Ale baví ma to, lebo keď na tom školení už na konci si poviem, že dobre, že vydýchnem si, že nedýcham, melem a zrazu si vydýchnem, že dobré, je to, všetko som dala von zo seba. A keď tak porovnáš, že keď si začala školiť a teraz ako školíš, že či sa aj tvoje školenia pravdepodobne sa zlepšujú asi, aj ty sama sa zlepšuješ, nielen v tej technike, ale aj v tom školení ako takom, že mala si niekedy študentku, ktorá bola taká, že vyslovene nespokojná, alebo že mala si s ňou nejakú komplikáciu? Zatiaľ nie. Ale je to možno tým, že fakt len rok školím. Uvidíme, čo 4 roky ti poviem. Ale... A klientku mala si niekedy taký, že najkomplikovanejší prípad, že by si povedala našim babám, že ako si sa s tým vysporiadala, aké si mala také nepríjemnosti alebo takéto. Komplikovanejší prípady. Ja práve, že ja som nemala vôbec nejaké komplikované prípady. Určite som mala nejaké nespokojné zákazníčky, zas kto nemá, tak ten klame. Ale buď mi to nepovedali. A niekto mi to povedal s tým, že iba, že som nespokojná, možno jedna, niečo som nespokojná, ale nepovedala prečo. A ja sa vždy snažím riešiť ten problém, že aj keď zacítim, že tá zákazníčka by mala nejaký problém, tak hneď sa to snažím vyriešiť, že poviem, že dobre, dorobíme, samozrejme, niečo spravíme, aby to nejak nevyhrotili. Ale nestretla som sa s tým zatiaľ. Možno mala som taký náročný prípad, že chcela dojsť aj 5-6 krát na korekciu, lebo stále tam niečo vadilo a stále tam niečo chýbalo. A najťažšie je jej vysvetliť, že ten microblending není na vrstvenie. Není na vrstvenie farby, není výrazný, není na to, aby zrazu bol Brežnev z čiarky. To je veľmi ťažké vysvetliť tým zákazníčkom, lebo oni sú zvyknuté na to, na ten 2018 microblading, že zrazu nič a zrazu vytieňované, vyšejdované obrovské obočie.
A oni sú na to zvyknuté ešte. Čiže to sa snažím nejak tak zbúrať, že vysvetliť im, že nie, toto je prirodzené. Ono aj ty, keď komunikuješ napríklad na svojich sociálnych sieťach, tak vidí napríklad, že sa snažíš to tie klientky naučiť a aj tie svoje študentky to k tebe chodia, lebo sa im ten efekt páči. Ja to mám asi veľmi podobne. Čiže napríklad veľakrát hodím nejakú fotku, ktorá povedzme nie je úplne taká krásna, pretože ten, povedzme si úprimne, zachytiť pekný zahojený výsledok je niekedy veľmi ťažké, pretože samozrejme to nie je taký efekt, ako je to čerstvé. Čiže klobúk dolu pre tvoju odvahu v tom, že vlastne robíš tú osvetu tomu microbladingu a dobru. Čiže ja si myslím, že postupne ľudia môžu naozaj priznať to, že mikráč vie byť naozaj pekný, prirodzený a môže naozaj veľmi pekne konkurovať tomu hairstroke, pretože mne niekedy zamrzí, vie, že ja som mal ten názor na ten mikráč a zamrzí ma niekedy, že sa niekomu ako keby trošku akože podkopávajú kolená, keď sa hovorí o tej danej technike, že je zlá alebo dobrá alebo tak. Ale pravda je taká, že naozaj veľké percento ľudí robí ten mikráč zle. A naozaj máme tie efekty také, že sú tam tie zjazvené miesta a tak. Takže skôr nájdeš takúto klientku, ako klientku po hairstroke, povedzme, alebo púdri, ktorá má takúto jazvu. Ja tiež vždy hovorím, že microblading je asi najľahšie pokaziteľná technika. A je to podľa mňa práve tým spôsobené, že snažili sme sa vždy docieliť microbladingom ten výrazný efekt. A čím viac sa to snažíš docieliť, tým viac to pokazíš. A keby sa k tomu microbladingu pristupuje od začiatku s tým, že proste jemne dorobiť chlopky, tak možno by to tak nebolo. Ale ja už vidím ten progres, že už ľudia to začínajú viac chápať. Áno, ja vidím takisto, aj vidím aj moje klientky, že mne už chodí väčšie percento mi chodia klienti tých, ktorí chcú ten jemný výsledok a sú nespokojné s tým, keď odchádzajú s tým, že majú ten efekt taký výrazný hneď po. Ale keď mi prichádza klientka s tým alebo odchádza s tým, že som spokojná s týmto efektom, tak viem, že ona bude nespokojná. To je presne tá klientka, ktorá že to chce tam nič nemám. No. A ešte som sa chcela opýtať, že máš taký krásny projekt Beauty Branch a chcela som sa na neho opýtať, že či ho plánuješ tento rok, ako bol minulý rok, čo plánuješ s tým ďalej a tak ďalej, to by som chcela. No určite by som chcela. Minulý rok som to organizovala prvýkrát a mne vlastne ten nápad tak napadol preto, lebo ľúbim jedlo. Milujem jesť, milujem jedlo. A chcela som spraviť nejaký taký kongres, čo bude vlastne aj brunch, že proste bude tam veľa jedla. Dopadlo to dobre, dopadlo podľa mňa veľmi dobre, ohlasy boli super. Aj keď dostala sa to k menej ľuďom, lebo tá reklama nebola nejak premakaná, ale aj som za to bola vďačná, lebo tak bolo tam menej ľudí. A viac sme sa na to vedeli sústrediť, že každému sa venovať. Tento rok by som to tiež chcela robiť, ale ešte som to niekam nedala von oficiálne, ani som to oficiálne ešte neriešila. Ak áno, tak by som to chcela v novembri, ale uvidíme, ako to budem stíhať. Určite by som si nechcela to nechať ujsť, lebo zase nechcem. Ale je to vlastne také niečo, že robíš konferenciu spojenú s jedlom, nejakú ochutnávku jedla alebo ochutnávku vína? Alebo minulý rok to bolo, že boli tam jedlá, čo sa hodia k brunchu, že také celodenné jedlá, šaláty, jednotky, sladké, milión proste sladkých. A do toho prednášky. Áno, a hlavne prednášky. Minulý rok to bolo tak, že všeobecne z beauty, bolo tam vlasy, make-up, PMU, tetovanie a blablabla. Tento rok uvidíme, či tam dáme aj iné veci, možno by som chcela, že iba PMU, aj keď ten make-up by som tam tiež dala, lebo to bolo fakt zaujímavé minulý rok. A teraz som chcela ešte to jedlo tak upgradeuť, nech aj jedlo sa tam robí. V priebehu, vieš, že nejaké wafle, palacinky, nejaké flambované veci, ale tak. No a hlavne samozrejme, najdôležitejšie mimo prosecco, neobmedzenie. Pochopiteľne, bez toho Beauty Branch, čo si neblázni. No, čiže vedomosti, veľa proseka, jedlo. Určite, super, som za. Mne to minulý rok teda nevyšlo, však vtedy sme si písali, ale verím tomu, že tento by to mohlo výjsť. Narodeniny mám v novembri, takže keby si to urobila... No tak rovno aj oslavíme. Určite, keď to začnem oficiálne organizovať, tak určite to pridám. A počkaj, keď sa bavíme o PMU a teraz máš klientky, školíš a teda vidím, že aj robíš tú osvetu a tak, že si naozaj v tom taká aktívna, tak dostávaš nejaké hejty späť? Dostávala som na začiatku, lebo som nemala ešte tak preriedené to publikum a keď som sa veľa vyjadrovala, tak možno, že dosli také tie reakcie, že to radšej nie, vieš a tak, ale už teraz, posledný rok, možno 2, sa to tak preriedilo, že vlastne každý, kto ma sleduje práve preto. Že niekedy pridám nejaké veci, čo možno im by nepridal, ale... Nikto iný o tom nechce hovoriť. Ale práve teraz už tí ľudia, čo ma sledujú, tak už práve preto ma sledujú, že to chcú aj vidieť. Hej, ja mám s týmto problém, to ja nebudem klamať, že ja mám na niečo, povedzme, názor, ale hovorím si, že nechcem nikomu nejako, vieš, akože kafrať do jeho spôsobu, či školenia alebo niečoho. Ale niekedy je tak fajn, akože počuť taký názor. Vieš, áno, to mi niekedy baby píšu, aj minulý týždeň mi došla taká správa, že, jak to bola, nejaká baba, ani ju nepoznám, niečo mi napísala, že ďakujeme, že
hovoríš aj za nás, čo nemáme tu odvahu to niekedy povedať, ale strašne by sme chceli. Ale vlastne ako nehovorím nejaké Nie, práve že to také, že je to úplne v poriadku. No hovorím, že niekto sa do toho nechce púšťať, ani sa mu, ja aj veľakrát hovorím, že mne sa ani nechce do toho púšťať. Keď mám nejaké školenia, ja súhlasím s názorom ľudí, ktorí majú, však máme väčšinou rovnaký na niektoré veci, ale niekedy si tak hovorím, že každý nech si robí, ako uzná za vhodné a už si tí ľudia nájdu toho správneho človeka, vieš. Ja väčšinou vtedy mám ten impuls, že potrebujem niečo pridať, keď viackrát to počujem od niekoho, to niečo falošné, tú falošnú ilúziu a poviem si, že už to prestante proste robiť a šíriť a vtedy si poviem, dobre, pridám to, nech to vedia ľudia. Napríklad aj s tým, že niekedy klamú s tou akreditáciou, že potom už netreba rekvalifikáciu, bla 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 a zákazníčky na to idú, lebo si myslia, že nemusia ďalej a s tým si to ma minulé napríklad tak nahnevalo, že proste neklamte ľudí. Áno, hej, presne, akože s tým sa vieš pohádať pekne na internete. Ale väčšinou už do tých hádok nejdem. Ja si len tak pridám niečo, čo si myslím, že by som mala pridať, vyjadriť sa, ale potom už ja sa nehádam. Je to jedno. Tak. No a ešte ma zaujíma, že či máš ty v permanentnom make-upe nejaký cieľ? Či máš niečo, že tam smeruješ, tam by si chcela ísť, tam by si chcela byť? Alebo je to také, že to s tebou nejako plínie všetko samo a ty sa nechávaš viesť? Asi to plynie, lebo ja, čo som chcela od začiatku je mať klientky, školiť, mať nejakú akadémiu, proste vybudovať si nejakú značku v podstate, aby o mne ľudia vedeli, aby boli spokojní. Ono to všetko pomaly prišlo a už teraz neviem, či mám cieľ, chcem si to hlavne udržať a chcem hlavne aj ostatné techniky vyšpičkovať. Vždy sa v tom zlepšovať, ale vyslovene, že nejaký cieľ nemám asi. Aha. A keď takto, že keď nás sledujú baby, ktoré povedzme buď začínajú, alebo sú také mladúčky, alebo možno aj nie mladúčky, ale povedzme svoje baby, ktoré sú po materských a teraz začínajú povedzme s tým permanentom, že sa im to páči a tiež boli niekde klientky a čo by si tak odporúčala týmto babám na začiatku, že kedy sa do toho permanentu pustiť, ak, vieš, a potom sa ti opýtam ďalšiu otázku. No, určite najťažšie je rozhodnúť sa. Že ono to niekedy vyzerá ako strašne ťažké niečo sa tomu dokopať, ale to najťažšie je len sa k tomu dokopať. Potom to už ide proste ľahko. Pretože tá investícia, vieš, je vysoká. No. Ale keď sa už odhodlajú, keď už toho zainvestujú a keď to naozaj chcú, tak nemá to prečo zle skončiť. Lebo keď fakt na tom makáš, tak iba fakt rozhodnúť sa je ťažké. Ale myslíš si, že musí mať niekto talent? Asi nie. Ja som nikdy nemala talent na kreslenie. Hlavne babi sa ma pýtajú, že môžem prísť aj na školenie, keď neviem vôbec kresliť. Ani ja neviem kresliť. Malujem niekedy obrazy, lebo keď sa chcem nejak, odventilovať. Áno, a cápem tam farby, ale malovať neviem. Neviem, abstraktné veci. Raz si od teba kúpim obraz. Donesím ti na budúce. Vieš čo, že preto ma to zaujíma, lebo napríklad ja si myslím, aj sme sa bavíme sa o tom s babami. Počkaj, teraz ide kávovar. To je chumaj. Že deje sa to napríklad, že ja napríklad na školeniach vidím veľakrát, že je niekto talentovaný a nevenuje tomu toľko pozornosti, pretože ide mu to v podstate hneď. A potom sú tí ľudia, ktorí na sebe makajú a ich disciplína je viac ako ten talent. Keď sa spojí disciplína s talentom, tak to už je podľa mňa na svetovú scénu. To je absolútne ideálne. Ale práve preto som sa ťa pýtala, vieš, že či si myslíš toto, že či sa to dá naučiť, pretože veľa ľudí by aj chcelo, ale bojí sa toho, že vedia neviem hento, ale ozaj je to podľa mňa asi... Naučiť sa to určite dá, ale presne tak, že talent bez disciplíny nič dobre z toho nebude. Lebo bez disciplíny to vôbec nepôjde. Aj tiež ten prioritný zámer, ako sme sa bavili na začiatku, že keď je to niekto robí, že pre peniaze, tak mu bude sklamaný, že prvé roky vôbec nezarába. Áno. A že chvíľku trvá, kým nezarába. A hlavne najhoršie je, keď niekomu to nejde, začne mu to ísť, akože vie robiť zrazu pekné, potom sa nejak opustí, prestane trénovať, prestane na tom robiť a začne iba proste tabuľkovo robiť tie obočká, proste, lebo už by to ide a už zarábať a už iba pre peniaze a to je tiež zle. Čiže možno, že by sme babám odporúčili, že keď začínaš povedzme s permanentným make-upom a asi takáto mladúčka a ešte nemáš toľko peniažkov, zainvestuj do jedného dobrého kurzu, kde sa ti naozaj niekto bude neuveriteľným spôsobom venovať, aby si sa nejakým spôsobom dostala k tým prvým peniažkom, vrátila si za ten kurz, ale potom sa ďalej neustále investovala tie peniaze ďalej. Neprestať sa vzdelávať určite. Ale zase aj to, že tie baby začiatočníčky, oni nemajú veľakrát ako rozoznať, či je ten kurz začiatočnícky dobrý. Veľakrát aj tie extrémne drahé kurzy nemusia byť dobré. Ako ty rozoznáš, či je dobrý alebo zlý? Ty napríklad, keď už aj sleduješ tých masterov, už aj ty sama školíš, hlavne podľa prác študentiek.
Že treba si pozrieť, aj keď sú oni začiatočníčky, nemajú skade vedieť, že ako na to prísť. Čiže to je tiež taká rada pre nich, že možno si pozrieť konkrétne práce tých študentov, tých akadémií, lebo tiež akadémia nejaká, ktorá nemá ani práce študentov, alebo 5 technik za 2 dní, za menej peniazy, alebo za viac. To by sme mohli povedať, vieš, že naozaj nie je dobré školenie, sú 3 techniky za niekoľko dní, to naozaj nie je dobré. A za to som ja hejtovaná niektorými študentami, ako nie vzlom, to je naozaj normálna reakcia, že ľudia si myslia, že ale ja by som chcela, ja neviem, ideme veľmi šetriť, takže chcem za takúto cenu 2 techniky a tak ďalej. Hovorím, že ja keď už počujem niekoho, že chce šetriť na školení, tak už si poviem, že toto nie je dobrá cesta. Už viem, že alebo na materiály, že už keď chce šetriť na materiály, tak už si poviem, že toto už je veľmi zlá cesta, veľmi zlý začiatok. Áno, to je presne to, že keď niekto nechce investovať, musí si uvedomiť ale to, že tie lacnejšie a tí, ktorí sú naozaj schopní za cenu jedného dať 3-4 techniky, ho to dobre určite nenaučia. Koniec koncov bude musieť aj tak investovať do tých ďalších školení, aj tak ho to vyjde viac peňazí. To je také isté, keď klientka si vyberie obočie radšej za 80 € a potom 1000 € dá na laser odstraňovanie. To je také isté aj s kurzmi, že väčšinou tie lacné, ktoré zoberú každého študenta len aby niečo zarobili, tak nenaučia. Dobre. Mne sa napríklad veľmi páčia masteri, ktorí dávajú práce bezposledne po školení, alebo aj potom aj zdieľajú svojich študentov a tak ďalej, preto, lebo ja to napríklad vidím na našich kurzoch, že sú artisti a to je veľmi veľký rozdiel, pretože je školiteľ, teda je študent, ktorý začína, pochopiteľne nebude mať takú prácu ako ten, ktorý už nejakú techniku ovláda a prichádza napríklad na kurz Hairstrokes. Je medzi nimi obrovský rozdiel. Ale dôležité je pochopiť tú techniku a vedieť aspoň vytvoriť nejaké to obočie, ktoré síce nie je dokonalé, ale zazdieľam ho aj preto, že vidno, že dokázal to vytvoriť. Áno. Možno, že nie je dokonalé, možno, že nie na úrovni akože mastra, ale ako študent je to super. A niekedy tie študentky prichádzajú s tým, že veď povedz mi pravdu, veď to nemám pekné. Ale oni nechápu, že ich neporovnám so sebou, ja ich porovnám so študentami. Áno, oni by sa vôbec nemali porovnávať so školiteľmi, hlavne začiatočnícky. To som robila ja, on to vôbec nemá žiadny význam. Rýchlejšie ten upgrade seba a ten progres nepôjde, keď sa budeš porovnávať. Vôbec to nezrýchlíš. Ono neoplatí sa to vôbec porovnávať. Ani porovnávať sa so študentami navzájom, pretože to naozaj nemá vôbec zmysel, a ani medzi mastrami, pretože niekde by som robila chybu, keby môj študent urobil to, čo ja. Asi by som nebola dobrý školiteľ, ale to nie je v poriadku. Akože super, keď je študent už taký, že ju naozaj už je profík a už sa len potrebuje trošku doškoliť, ale iné je teda, keď je to nejaký začiatočník, no tak asi to nie je v poriadku. A takisto teda sme trošku načetli tie akreditácie a tieto veci. Aký máš názor na to, že permanentný make-up ešte stále nie je... mám s tým ja mentálny problém, nie je to viazaná živnosť, vieš. Ako je to voľná živnosť, sice pridružená ku kozmetike, ale... Desí ma to, že to môže v podstate hocikto. Áno. Vieš? No, môže to robiť vlastne hociaká kozmetička aj bez kurzu PMU, čo je niečo dosť strašidelné, lebo proste tí ľudia, ktorí to tak robia, potom nemajú svedomie. To je jedna vec. Lebo robiť PMU bez kurzu je hardcore, to nie. Ale je to strašné, že to nemáme vôbec nejak podchytené, že proste hoci ktorá kozmetička, ktorá sa s PMU ešte nestretla, to môže robiť bez kurzov. Ale zároveň, aj keby sme to chceli nejak vyriešiť, tak potom veľakrát aj tie rekvalifikačné kurzy kozmetické vôbec nie sú dobré a naozaj sa tam dostaneš tam certifikát, že si zrazu kozmetička, ale nič nevieš, nič sa nenaučíš. A možno keby príde nový nejaký zákon, že môžu robiť PMU aj iba s certifikátom PMU, že bez toho nie, jak to teraz, tak by to tiež mohlo byť zlé, lebo tiež by... Kto rozozná, že ten kurz je dobrý? Možno by tiež tie baby išli na oficiálny PMU kurz, lebo v podstate teraz ani jeden PMU kurz nie je oficiálny, hoci ak to nazveme. A keby išiel na nejaký oficiálny PMU kurz, mohol by to robiť už podľa toho, jak vieme, že by to bolo dobré. Takže... Áno, presne. Akože tiež s tým mám nejaký mentálny problém a sme sa niektorí artisti tak pospájali a chceli sme to teda navrhnúť aj ministerstvu, že samozrejme týka sa tá zmena aj nás, týkala by sa aj nás, ale... Áno, priťažili sme si možno nejakým spôsobom, ale oplatí sa to asi. Určite, lebo to ako generujú niektoré akože akadémie, generujú obrovské množstvo ľudí, ktorí za mňa ešte by nemali byť pustení do trhu, na terén, tak je to také náročné. Aj keď my ako masteri môžeme odporúčiť ešte na klientku, nechoď, ešte by si mala trénovať a tak ďalej. Zakázať to nemôžeme. Nemôžeme, ale je to už na tom každom človeku zvlášť. Ja by som ťa chcela opýtať, že či by si ty odkázala sama sebe niečo iné, alebo inak by si niečo robila od začiatku, ako si robila? Moje 4 roky mladšia ja. No. To som mala koľko? To som mala 17,5. Určite by som si šťastí odkázala, že určite chod do toho,
neponáhľaj sa nikam. Lebo ja som vtedy bola dosť taká, že všetko rýchlo, lebo uteče mi svet, uteče mi život a budem mať 22, už nebudem žiť a všetko som chcela rýchlo stihnúť. Čiže neponáhľaj sa, ale z časti určite by som si odkázala, že určite chod do všetkého, do čoho som išla. Lebo ja som strašne vďačná za to, že ja som prežila tak 99% všetkého toho, čo som prežiť chcela. A teraz nemám takú ťarchu na duši, že niečo som nestihla, išla som na každý výlet, proste do všetkého som išla, že aj dobre, že som. Ale určite toto mám taký zmiešaný pocit, že či by som si odkázala, že áno, chod do toho tak skoro, do toho podnikania, alebo nie. Teraz spätne som za to fakt vďačná, že som začala tak skoro. Ale z časti by som si možno povedala, že ešte sa neponáhľaj, ešte trošku ten detský mindset si uchovaj, lebo už vstúpiš do toho sveta povinností a už to dieťa tam nebude. Ale z druhej strany by som to asi nemenila. Že ani neviem, čo by som si odkázala. Chod do toho, ale zostane ešte trošku. Či by si to asi by si to odkázala aj babám, nie? Asi áno. Že asi sa nikam netreba ponáhľať a hlavne neporovnávať. No porovnávať. Ja som sa veľa porovnávala. Máš s tým problém a už asi nie. Už asi nie. Už nie. Ako niekedy áno, zase nebudem klamať, niekedy áno, keď vidím niektorých ľudí, že proste úplne, že sen, tak sa porovnávam, že čo robím zle, ale potom nie, potom si uvedomím, že fakt to je hlúposť. Každý sme iný, každý máme iné klientky, každý máme inú prácu, každý máme niečo úplne iné. Aj keď robíme tú istú techniku, tak teba si vyhľadá úplne iná klientka ako mňa a tak ďalej. Čiže aby baby boli v pohode s tým, že keď nie sú tam, kde vidia teraz, že ich kolegyňa je, alebo že pracujú v jednom meste a sú tam dve a jedna je lepšia, pretože neviem čo, alebo kúpila si kurz a teraz ty vidíš na sociálnych sieťach, že teraz ona bola u tej a tej na kurze. Radšej tú energiu dať do seba. Presne. Do toho, aby si bola stále lepšia a lepšia, ale absolútne nedáva tú energiu na to porovnávanie sa. No to by som takisto odkázala všetkým, pretože to porovnanie zabíja kreativitu a tým pádom sa úplne dostávame na úplne iný level, tam, kde nechceme. Dobre, tak ja som ti veľmi vďačná za to, že si prišla a že si našla ten čas a že si nám povedala úplne skvelý, inak mala si ten vstup. Ja som to nebola, teším sa na to. Ale ďakujem ti za tvoj čas, za tvoju energiu, za tvoj rozhovor a dievčatá, pozdravujem vás a teším sa potom na ďalší vstup s niekým iným, takže zatiaľ Sisi Kovačová. Čaute.